Nestretol som psa, ktorého by chutnú konzervu nebavilo z lizacej podložky vylizovať. A čím je tá lizacia podložka hustejšie osadená rôznymi výstupkami, tým dlhšie bude psíkovi trvať tú mašketu odtiaľ dostať. Môžu to byť rôzne kelímky, môžu to byť takéto myštičky, ktoré popri tom, že to psík odtiaľ vylizuje, ešte mu takýmto nejakým spôsobom budú po tej podlahe tancovať. Buď položíte na zem, alebo ich môžete takýmito prísavkami pricapnúť niekde o kachličky, o vaňu, pri kúpaní, pri šampónovaní. Podložky takisto sú vhodné niektoré aj pre šteniatka. Tam by som úplne nevolil podložku, ktorá je veľmi výstupkovitá, veľmi náročná. Skôr by som volil podložku, ktorá má väčšie otvory, je pevnejšia, aby to pre to šteniatko nebolo frustrujúce. Kvalitní výrobcovia, ako je napríklad Liquimat, má lizacie podložky, ktoré sú bez obsahu BPA látok, bez vtalátov, bez silikónu, ktoré by mohli byť zdraviu nebezpečné. Umývať ju stačí teplou vodou a bežným saponátom. Niektoré z nich sú vhodné aj do umývačiek riadu.